Nech sa páči. Posledné 2 týždne som dostával často otázky, prečo toto miesto a prečo Juraj Semiovan. Toto miesto preto, lebo táto myšlienka, ktorá vznikala asi pred 2 rokmi s podporou našho otca arcibiskupa, tak samozrejme uvažovali sme o viacerých alternatívach. Jedna z nich bola pomenovanie Žiackej ulice, po ktorej náš otec Juraj Semiovan každý deň chodí. Druhá alternatíva bola pomenovanie Hornej ulice, ktorá vedie k benediktskému kláštoru a okolo fary. Ale táto tretia alternatíva, aj sa mi zdá na to miesto, ktoré možno, že sa nevedomujeme, ale je to nejaké duchovné voci alebo Venus voci, druhej krásnej, kde niekedy v 17. storočí žil a spravoval benediktské majetky Marek Kríži, kde tu niekedy na západe stál kostol svätého Jakuba v stredoveku. Podľa toho, čo som zistil, tak Marek Kríži tu slúžil. A samozrejme náš krásny kostol svätého Cyrila Metoda, kde otec Semiovan slúžil krásny 17. storočí. Takže preto si myslím, že toto miesto má taký symbolický a hlboký duchovný význam a preto si myslím, že toto miesto, ktoré vzniklo, to chcem zdôrazniť, vďaka konsenzu všetkých zúčastnených rodiny Juraja Semiovana, samosprávy Krásnej, samosprávy v meste Košice, priateľov Juraja Semiovana, tak si myslím, že toto miesto je tým najlepším, čo sme mohli vybrať. Prečo Juraj Semiovan? Aj túto otázku som dostával často a poviem jednoducho, že Juraj Semiovan si myslím, že svojimi postojmi, svojím slovom, homiliami, zamysleniami proslasi, príhovormi našom spravodaji Krásňača, by dokázal tak zaujímať, pútavo povedať ľuďom a hocikoľko stretol na ulici, kde je sebe, na čom v skutočnosti dnes záleží. A myslím si, že dnes aj Slovensko, keď je strašne polarizované, si myslím, že také povzbudenie a také vzory určite potrebuje. K tomuto kameňu a k tomuto miestu ešte poviem zo pár takých faktov. Ono, že málo kto vie, kameň je z Ruskova, je to vulkanické andezit. Čierna žula, ktorá je na ňom, pamätná doska vrátane označenia parku Juraja Semiovana, je takisto v podstate z blízkosti. Ale čo chcem podstatne povedať je to, že grafickým dizajnerom tejto pamätnej dosky slova, ktoré sú na nej napísané, vznikali takisto v kruhu jeho spolubratov, kde sme konzultovali, čo tam dať, aké odkazy tam nechať. A čo sa mi najviac páči, a si myslím, že je to taký dobrý interaktívny prvok, je tam QR kód, ktorý keď si načítate smartfónom, tak sa dozviete, respektíve vypočujete si dve krásne homilie na tému odpustenie, sklamanie a pokoja. Na záver mi dovolte, predtým, než odovzdám slovo pani námestničke, ktorá bola takisto pri celom procese, poďakovať hlavne kamenárstvu SOM, Martinovi a Pavlovi Bucarovi, miestnym obyvateľom, ktorí toto dielo aj pred kostolom venovali zdarma celé naše komunity. Takže veľmi pekne ďakujeme za pomoc a hlavne za samozrejme za ten dar. Ďakujem všetkým, ktorí akýmkoľvek spôsobom prispeli k tomu, že tu dnes môžeme stáť. Ďakujem farnosti Krásnej, ktorá je vlastníkom tohto pozemku, že sme citlivo zberali miesto, kde túto pamätnú dosku osadiť a toto urobiť. Samozrejme všetkým tým samospráve mestu Košice Krásnej za to, že nám pomohli v tom celom procese a že dnes môžeme povedať, že stojíme v parku Juraja Semiovana. Ďakujem. Môžem poprosiť teraz pani námestničku Luciu Dubalovú, ktorá je aj predsedničkou našej oslovnej komisie. Vážení duchovní otcovia, vážený pán starosta, Krásňančania, ctení hostia, dovoľte, aby som vás pozdravila v mene vedenia mesta Košice. Veľmi pekne ďakujeme za pozvanie na túto nádhernú udalosť, v ktorej si pripomíname nedožité 65. narodeniny Juraja Semiovana, ktorý svojím životom a svojím pôsobením dotkol sa srdc mnohých ľudí, oslovil veriace komunity i komunity neveriacich a stal sa súčasťou spoločensko-kultúrneho života mesta Košice. Ja patrím do generácie, ktorá si na neho pamätá,
a mala som tu česť byť aj v istej interakcii počas svojich vysokoškolských štúdií a už vtedy som ho vnímala nielen ako kňaza, nielen ako učiteľa prednášajúceho, ale hlavne ako človeka, ktorý s takou veľkou múdrosťou a s takým veľkým poznaním dokázal tak oddane vnímať každého ako svojho blížneho. Mesto Košice s nadšením prijalo návrh na pomenovanie tohto parku podľa Juraja Semilana a mne bolo cťou ako predsedničke názvoslovnej komisie sprevádzať tento proces od začiatku až po schválenie mestským zastupiteľstvom poslancami na májovom zastupiteľstve. Chcem sa poďakovať všetkým, ktorí šíria povedomie o Jurajovi Semilanovi, ktorí držia ten jeho odkaz a to jeho posolstvo. My si uvedomujeme, že takéto pomenovania ulic, námestí, parkov v našom meste to nie sú len názvy na mape, ale sú to činy alebo sú to aktivity, ktoré nám pomáhajú zviditeľňovať osobnosti, na ktoré by sme nemali zabudnúť. Chcem sa poďakovať občianskému združeniu Benediktiny, farnosti Krásnej, mestskej časti Krásnej a všetkým, ktorí participovali na tom návrhu a všetkým, ktorí zavítajú do parku Juraja Semilana, chcem zaželať, aby tu našli taký pokoj a takú nádej, aké počas svojho aktívneho života odovzdával nám. Ďakujem pekný večer. Sa dnes na tomto mieste, aby sme si spoločne dali úctu človeku, ktorý hlboko a neskladateľne sa zapísal svojím menom do histórie našej farnosti, našej mestskej časti a predovšetkým do našich srdc. Výber tohto miesta nie je náhodný. Vtedy dajú pán starosta Marek Kazimír, používajú Semilana, sa pustil do obnovy kastela a prešla ak sa povie meno Juraj Semilan. Pánniky sa vynali obraz veľkého, usmiatého chlapa, ktorého charakterizovala autorita, láskavosť. On prirástol v srdcu Krásnej, ale Krásna prirástla v jeho srdcu. To všetko veľmi dobre vie. Počas jeho pôsobenia rástla celá jedna generácia. Naše rodiny, ktoré sa teraz už majú dospelé deti, ktoré už majú svoje vlastné rodiny, mali obrovské šťastie sa v nich stretnúť s Košicami. Veľmi si vážim jeho prírodzený spôsob a jeho pôsobenie je len tu, a to sa ukázal nám všetkým a ukázal nám správny smer a učil nás jeho láskou a pokorom. Keď si tak myšlenkami spomínam na otca Juraja, keď som išiel do záhrady, otec Juraj sedel na Karskom balkóne, za každým sme si zakývali, pozdravili sa. Ale stále mám jednu myšlienku a stále to pamätám do dnes. Keď som mali zavíjačku, donesol som otcovi Jurajovi výrobky zo zavíjačky. Ochutnal a povedal mi: Peter, také škvárky som v živote nejedol. Aj keď som dosodranec, nikdy som také škvárky nejedol. To je neskutočná spomienka, ktorú mám, ktorú stále pripomínam. Som veľmi rád, že vďaka iniciatíve občianskeho združenia Benediktiny Krásnej nenápadný hrdinovia jej osoba nezačí. Táto spomienková doska bude nám pripomínať, akého výnimočného človeka a duchovného otca Veľmi pekne ďakujem za príhovor a pozdrav. Poprosím pána dekana teologickej fakulty, keby mohol predstaviť v krátkosti publikáciu slova Juraja Semilana, ktoré sú samozrejme v dispozícii potom v kaštieli. Ďakujem pekne za slovo, že milí priatelia Juraja Semilana, milá mamka, milí priatelia. Teším sa tomu, že prichádza na svetlo jedno malé dielko, ktoré bude nielen pamätať na Juraja Semilana, ale niekde nie za jeho odkaz tu u vás medzi vami, ale určite aj nielen v Košiciach, ale aj na okolí. Celá táto kniha vznikla z podnetu viacerých ľudí, Mareka Kazimíra,
Františka Svetovera a iných, ktorí sme sa podielali na zosmarizovanie nejakých tých myšlienok Juraja Slimára a ponúknuť verejnosti. Čo je veľké v tejto knihe je, ja by som začal tým možno záverom tejto knihy, kde sme zverejnili aj rozhovor s pani Klaudiou Krajčovičovou, ktorou mal Juraj Slimár v 2002 rozhovor, kde začína jednou krásnou vetou, ktorú každý jeden z nás kňazov by sa dá spovedať. A tá veta je: pôsobí krásnej a našiel som pokoj medzi týmito ľuďmi, ktorí ma milujú. Je to veľké ocenenie. Keďže títo ľudia ho milovali a keďže prispieval aj do vášho časopisu, ktorý tu máte, tak práve táto kniha nie je zbierkou iba jeho homílií, kde som to zbieral ja, ale niektorí ďalší naši zostavovateľia pripravili v tejto knihe pre vás aj práve niektoré zamyslenia z tohoto vášho mesačníka, ktorý vychádzal konkrétne aj v samotnej krásnej. A zároveň v tejto knihe nájdete aj QR kódy, kde si môžete vypočuť naživo Juraja Slimára z niektorých jeho príhovorov. Sú to jednoduché príhovory, ale veľmi poučné na výstižné témy a veríme, že toto dielko nie je prvé, pretože duchovné dielo Juraja je ešte veľmi veľké pred nami a určite je hodné bádania tak teologického, ako určite aj homiletického. Prajem každému čitateľovi tejto knihy, aby tam našiel nielen hlas Juraja Slimára, ale aby tam našiel jeho posolstvo o človeku, o kráse človeka, o ktorej bolo povedané dnes, ktorá sa skrýva v jeho tvári, ale zároveň, aby v tejto knihe ste mnohí objavili možno aj to, na čom v živote záleží. Veď predsa tá jeho relácia, ktorá tu bola niekoľko rokov a počúvali sme ju všetci, bola stále hľadaním odpovede, na čom záleží. Drahí priatelia, na čom v živote záleží? Pýta sa aj vás dnes Juraj Slimár. Veľmi pekne ďakujem, pán dekan, a keď môžem poprosiť duchovného vodca na požehnanie parku a samozrejme dávam to pani Fontovský. Boh zdroj všetkej múdrosti je vtelené slovo Ježiš Kristus, pravdy je z vám všetci. Syrakovcovo syna. Chváliť nám treba slávnych mužov našich otcov, ako nasledovali po sebe. Pre svoju rozvahu stali sa vodcami ľudu a pre zbehlosť v písmach viedli národ. V ich výrokoch sú slova múdrosti, zostavovali piesne a nápevy, písali a prednášali básne. Boli bohatí a obdarení silou, usilovali sa o krásny život a pokojne žili vo svojich rodinách. Všetci dosiahli slávu svojich súčasníkov, už za ich života ich chválu. Zostávajú vo svojom potomstve posvetné dedičstvo svojich vnukovia, lebo ich potomstvo zostalo verné zmluve a vďaka im aj ich synovia. Ich potomstvo zostane na veky a ich sláva nezanikne nikdy. Ich telá odpočívajú v pokoji a ich meno žije z pokolenia na pokolenie. O ich múdrosti rozprávajú národy a zhromaždený ľud ich pospevuje. Počuli sme Božie slovo. Nebeskému Otcovi, ktorý nám poslal svojho Syna za Spasiteľa. Otče, posilni tu zhromaždených na životnej ceste, aby s čistým srdcom a pevnou vierou vedeli kráčať podľa Tvojho slova a zákona. Prosíme ťa. Otče, pomôž všetkým, ktorí hľadajú oporu a pomoc vo svete, aby poznaním príkladov života veľkých osobností našli Tvoju otcovskú pomoc. Otče, posielaj medzi nás osobnosti, ktoré nám svojím príkladom ukážu, ako žiť v neustalej prítomnosti a modlitbe k Tebe. Otče, priprav naše vnútro k plnému prežívaniu nebeského kráľovstva, aby sme ťa mohli velebiť teraz i vo večnom živote.
Nech Boh požehná túto pamätnú tabuľu a nech zveľaďuje a upevňuje našu nábožnosť, aby sme kráčali v tomto živote bez úhonu a šťastlivo dosiahli večný život skrze Krista. Amen. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Postávajte v pokoji. Bohu ďakujem. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem, duchovný otec. A teraz, keď dovolíte, dve poďakovania posledné. Janovi Hincovi, bývalému členovi Farskej rady, vďaka ktorému sa nám podarilo zdigitalizovať asi 50 modulí. Dve si môžete vypočuť tu. A ďakujem všetkým našim ženičkám, ktoré napiekli malé pohostenie, koláče a niečo slané na zajedenie, samozrejme na občerstvenie. Takže vás srdečne pozývam. Ďakujem ešte raz, pán Boh.